tu videu v skratke v 2 minútach by som vám chcela povedať o mojej neaktivnosti vyše mesiaca, 2 mesiacov. Neaktivita bola preto, lebo teraz bolo veľa písomiek, je november a proste všetko okolo toho. A plus ja som zabudla na to, že existujú shortsy a ja som začala natáčať vlogy iba a mne to nebaví to strihať a fakt, že keď sa mi to chce fakt, že strihať, tak to je tak raz za mesiac. A tam mám už 3 vlogy natočené. Dneska 4. točím a proste nemá to kto zostrihať a keďže sú tie vlogy moc dlhé na to, aby som to poslala svojmu strihačke, tak neviem, čo s tým spravím. Či vám to mám dať na YouTube nezostrihané, alebo ako edity. Edity budú. Teraz mi 2 stačí už iba uložiť a dať na YouTube. Takže edity určite budú. To vám hovorím hneď teraz, lebo edity vlastne s tým som si zakladala kanál, ale teda budem robiť aj vlogy. A Didi potrebuje tie vlogy dostrihať. Takže takto by som sa nejako k tomu vyjadrila. Fakt prepáčte, ale tej školy bolo fakt moc. Niekedy až, že som proste nevedela rozmýšľať. Vy vidíte vo vlogoch, čo sa dialo za týchto 3 týždňoch alebo 4, čo som sa vám vôbec neozývala. Takže tak. Ahojte.